Píše sa rok 1689. Sichravé jesenné vetry bičujú pohraničné hory medzi Kisucami a Poľskom, kde sa ešte pred pár mesiacmi ozýval divoký smiech a výstrely z bojníckej družiny obávaného Martina Portáša. Tento legendárny zbojnícky kapitán však už visí na háku. Jeho telo sa stalo potravou pre krkavce na živieckom popravisku a jeho smrťou sa mala skončiť jedna krvavá éra. Panstvo sa domnievalo, že potupnou popravou vodcu nastane v kraji konečne pokoj a poddaní sa vrátia k pokornej práci na poliach. Mýlili sa, pretože zbojnícke chodničky nikdy nezostávajú dlho prázdne a lesy ukrývajú mužov, ktorí nemajú čo stratiť. Na scénu dejín v tomto temnom období vstupuje Matej Vakula, rodák z obce Ricerka, respektíve vzhľadom na pôvod Portáša skôr z Kisuckej Podricerovej, ktorý bol verným druhom a pobočníkom popraveného kapitána. Po brutálnej smrti svojho veliteľa to bol práve on, kto prevzal ťažké bremeno vodcovstva nad zvyškami rozprášenej družiny. Matej Vakula nebol len obyčajným zbojníkom, bol to skúsený valach, ktorý poznal každý kameň, každú roklinu a každý úkryt v týchto nehostinných horách. Jeho meno sa začalo šepkať medzi pastiermi a drevorúbačmi s rovnakou bázňou, akú predtým vzbudzoval samotný Portáš. Osudným sa však pre tohto nového veliteľa nestali pánsky dráby, ani vojaci, ktorí prečesávali lesy, ale niečo omnoho nebezpečnejšie, čo sa skrýva v srdciach blízkych. Zrada. Príbeh jeho pádu sa začal písať, keď sa spolu s dvoma spoločníkmi ukrýval po ďalšej lúpežnej výprave. Jeho sprievodcom bol istý Michal Smolka, vysoký chlap pochádzajúci z Uhorska, ktorý kedysi slúžil ako panský sluha, a Pavol Kupčak, muž s temným pohľadom a sekerou večne pripravenou v ruke. Trojica vyhnancov, hnaná hladom a zimou, zostúpila z bezpečia hlbokých lesov smerom k ľudským obydliam pri obci Milovka. Ich cieľom bola osamelá chatrč, ktorú obýval istý Šimon Ščotka. V bruchách im škvrkalo a vidina teplej stravy a chvíľkového odpočinku pri ohni potlačila ich ostražitosť. Zbojníci sa zmocnili barana, ktorého okamžite zabili, tešiac sa na hostinu, ktorá im mala dodať silu do ďalších dní na úteku pred spravodlivosťou. Ohnisko pred chatrčou sa zmenilo na javisko krvavej drámy, ktorá sa navždy zapísala do súdnych spisov. Matej Vakula, ako vodca, sa ujal spracovania mäsa. Sklonený nad mŕtvým zvieraťom, ktoré položil do drevenej kolísky, sťahoval kožu a porcioval mäso, sústredený na svoju prácu a otočený chrbtom k svojim druhom. Vôňa surového mäsa sa miešala s dymom z ohniska, kde Michal Smolka kľačal na kolenách a usilovne fúkal do tlejúcich uhlíkov pod veľkým medeným kotlom, aby voda čím skôr zovrela. Tretí z nich, Pavol Kupčak, stál bokom a pripravoval drevo na oheň. V rukách ťažkal ostrú sekeru, ktorej ostrie sa lesklo v sporom svetle plameňov. Nikto netušil, že už má v hlave diabolský plán, ako si zachrániť vlastnú kožu výmenou za životy svojich kumpánov. Kupčak pomaly prešiel prstom po ostri sekery a do ticha miestnosti preniesol osudné slová, ktoré zneli ako zlovestná predpoveď. Povedal, že sekera je taká ostrá, že by ňou mohol hneď odrezať krk. Michal Smolka, ktorý stále kľačal pri ohni, sa pri týchto slovách prekvapene otočil. Jeho pohľad sa stretol s chladnými očami zradcu, no už bolo neskoro na akúkoľvek obranu. Pavol Kupčak neváhal ani sekundu. Využil moment prekvapenia a plnou silou zaťal sekeru do krku svojho spoločníka. Úder bol taký silný a presný, že hlava vysokého sluhu z Uhorska takmer okamžite odpadla od tela a skotúľala sa do prachu pri ohnisku, ktoré ešte pred chvíľou rozdúchaval. Hluk a striekajúca krv vytrhli Mateja Vakulu od jeho práce pri kolíske. Zbojnícky kapitán okamžite pochopil, že padol do pasce a vrhol sa na zradcu.
V malej dymom zadusenej izbe sa strhol zúrivý boj na život a na smrť. Vakula bol silný a skúsený bojovník, no hluk zápasu dal znamenie ukrytým pastierom, ktorí pribehli pomôcť Vakulu zajať. Presila bola príliš veľká. Hoci sa Vakula bránil ako rozúrený vlk, spoločné sily zradcu Kupčaka a miestnych pastierov ho nakoniec premohli a zrazili na zem. Zviazaného a poníženého zbojníckeho kapitána potom vliekli dlhou cestou až na zámok v Živci, ktorý bol symbolom panskej moci a strachu pre všetkých horálov. Ako morbídny dôkaz svojej lojality a úspešného lovu priniesli so sebou do mesta aj odťatú hlavu nešťastného Michala Smolku. Dáv na uliciach s hrôzou a fascináciou sledoval tento sprievod, ktorý znamenal definitívny koniec ďalšej zbojníckej legendy v tomto nepokojnom pohraničnom kraji. Pánske súdy v tých časoch nepoznajú zľutovanie a procesy trvali len krátko. Za zbojstvo, prepady a vraždy bol rozsudok vopred jasný. Písal sa 7. október roku 1689, keď Kata a jeho pomocníkov čakala ďalšia práca. Miestom popravy sa stal vrch nazývaný Biala nad Ciscem, ktorý sa týčil do výšky ako nemý svedok ľudského utrpenia. Práve tu mal Matej Vakula vydať svoj posledný výdych. Spôsob popravy bol zvolený tak, aby bol čo najkrutejší a slúžil ako odstrašujúci príklad pre všetkých, ktorí by ešte stále pomýšľali na zbojnícke remeslo. Matej Vakula nebol sťatý ani obesený. Bol zaživa narazený na kôl. Tento brutálny stredoveký trest znamenal pomalé a nepredstaviteľne bolestivé umieranie. Historické záznamy hovoria, že takto nabitý na kôl žil ešte dlhý čas, kým jeho telo konečne nepodľahlo zraneniam a bolesti. Zatiaľ čo Vakula trpel na kole, jeho zradca Pavol Kupčak si užíval plody svojho podlého činu. Za to, že vydal svojho kapitána a vlastnou rukou zabil spoločníka, mu štát a panstvo udelili milosť. Dostal slobodu a tzv. Bezpečný prechod, čo znamenalo, že sa mohol voľne pohybovať po krajine bez strachu z prenasledovania za svoje predchádzajúce zločiny. Zdalo sa, že spravodlivosť je slepá a zrada sa v tomto krutom svete vypláca. Avšak osud má niekedy zvláštny zmysel pre iróniu a Matej Vakula pred svojou smrťou vyslovil temné proroctvo. Predpovedal, že jeho zradcu čaká podobný koniec pod rukou Kata. A tieto slová sa nemýlili. Pavol Kupčak, hoci slobodný, nedokázal zmeniť svoju povahu. Zbojnícka krv a túžba po ľahkom zisku v ňom ostali hlboko zakorenené aj po tom, čo zradil svojich bratov v zbrani. Prešli 3 roky od popravy Mateja Vakulu. Písal sa rok 1693. Pavol Kupčak, ktorý si myslel, že je nedotknuteľný, sa dopustil osudovej chyby. Pokúsil sa okradnúť samotné pánstvo a siahol na pánsku pokladnicu priamo na hrade Živiec. Jeho drzosť však narazila na hranice trpezlivosti vrchnosti. Tentoraz ho žiadna zrada ani úskok nemohli zachrániť pred dlhou rukou zákona. Proroctvo mŕtvého kapitána sa naplnilo do posledného písmena. Pavol Kupčak bol chytený, uväznený a odsúdený na smrť. Na námestí v Živci, pod tými istými hradbami, kde kedysi priniesol hlavu svojho druha ako dar, teraz on sám klačal pred Katom. Svišťanie meča ukončilo život zradcu sťatím hlavy. Tak sa uzavrel kruh násilia, zrady a pomsty, ktorý sa začal v malej dymovej chatrči pri pečení barana a skončil na krvavom popravisku, dokazujúc, že v drsnom svete kisuckých a živieckých zbojníkov nikto neunikne svojmu osudu.